na ceste 540. Človek si musí zakričať, že život má zrazu celkom iný zmysel na ceste 540. All is fair in love and war, but all I do is love you more. Our love is crazy, unhealthy, but I can't keep from you, baby. So you say, why even bother? Set this love, set me on fire. How I wish you'd be the victim so you'd see just how I'm feeling. You better know that I have conditions. I make the rules and make the decisions. And zasa ste nezobrali tabuľu, kde mám písať, prosím vás. Rozdeľujeme ich na živočíšne. Píšte si, prosím vás.
odišla. Ja poviem radšej s ňou, aby neodpadla. No ale musím vám dať priepu skôr, bo vás tam tu ma nepustí. Vy ste vypísali. Tu vypísali, no vy ste veľmi šikovné. To vám vždy vyšlo. Kedy chcete odísť? Nie teraz? Vytočnú prácu. No. A obidve? Áno, aby náhodou neodpadala cestou. Nevyzerá to moc skoro, ale čo s vami? No, dobre. Ale rovno domov. Áno, samozrejme, čo raz nepoznáte. Žiadny rúfin. Prosím, rovno domov. Ďakujem. A kde škola, mi daj prosím vedieť. Áno, napíšte. Čaute. Tak, aby sme to ukončili a zhrnuli, toto všetko, táto pojmová mapa, čo je na tabuli, budem chcieť po vás, aby ste to vedeli. Na budúce skúšam. Zapíšem si dnešnú látku. Kde trieda kniha? Neviem. Maja! Prime time.
sa máme, vizita. No čo, babi, lepšie? Sociálna pracovníčka k vám, pretože si chce zistiť vaše údaje, ako sa vám to stalo a ako ste vlastne prišli k týmto úrazu. Nech sa páči. Dobrý deň. Dobrý deň. Kde mám nohu? No. No čo má znamenať? A toto ste mi chceli kedy povedať? Veľmi nás to mrzí, ale bolo to jediné riešenie, čo máš tam pýtať. Návrhu vzatia do väzby tu prítomnej obžalovanej pani profesorky 4. E triedy a navrhovateľky žiačky 4. E triedy. Predvolávam navrhovateľku Máriu, prosím staňte. Prosím právnu zástupkyňu navrhovateľky, máte nejaké otázky? Áno, mám.
pani navrhovateľka, môžete nám povedať, čo sa presne v daný deň 25. júla 2015 o 9. hodine ráno stalo? Áno, tak v škole mi prišlo nevoľno, tak som si pani profesorky pýtala prepustku, že či môžem ísť dať lekárovi, vravela, že samozrejme. Tak spolužiačka šla so mnou, aby som náhodou neodpadla a nezišli sme ani z chodníka a pani učiteľka nás nabúrala, sme sa to zvedeli v nemocnici. Ďakujem, nemám ďalšie otázky. Dobre, sedite si. Predvolávam na hromotierku Nikolu, prosím, staňte. To je buď vtipné. Dobre, beriem do úvahy. Prosím, právnu zástupkyňu navrhovateľky, máte nejaké otázky? Áno, mám, ďakujem. Takže pani navrhovateľka, to preste nejakú ujmu na zdraví? Tak ako všetci môžete vidieť, prišla som o svoj nohu. Ďakujem, takže týmto by som chcela obviesť aj zdravotnú kartu. Predložte mi dôkaz. Nech sa páči. Ďakujem. Súdca pozrie. Dobre. Máte ešte nejaké otázky? Nie, ďakujem. Ďakujem, sadnite si. Predvolávam pani psychologičku. Psychologička, máme na vás otázku, že aké psychické následky nechala táto nehoda na našich klientkách? Tak psychické zdravie vašich klientiek, nakoľko utrpeli obe dosť veľkú újmu aj na zdraví. Ich psychické zdravie je natoľko poškodené, že obe navrhovateľky budú musieť podstúpiť náročné terapie a budú mať veľký problém znovu sa začleniť do spoločnosti. Ďakujeme za vašu odpoveď. Zdravte sa. Ďakujem aj vám. A teraz predvolávam pani forenznú vyšetrovateľku, aby mi predložila dôkazy. Dobre, ďakujem. A teraz predvolávam obžalovanú, nech sa páči. A vy, právne zástupkyne, nejaké otázky na ňu. Vašu verziu tejto dopravnej nehody? Ja neviem, čo sa stalo. Oni sa pýtali domov a potom nám zmizla triedna kniha, tak ja som vybehla za nimi, lebo som si myslela, že ho zobrali. Sela som do auta a viac nepamätám. Takže vy za to vlastne nemôžete. Zúdnej sieni. Pokračujte, nech sa páči. Nemám viac otázok. To je všetko? Dobre, ďakujem. Poprosím. Odviesť obžalovanú. Takže dokazovanie je ukončené a teraz by som poprosila zapečatiť naše dôkazy. Vypočujte si rozsudok v mene Slovenskej republiky. Súd vo veci zadržania obžalovanej tu prítomnej profesorky 4. E triedy rozhodol následovne. Súd profesorku uznal vinnou a ukladá jej trest v podobe povinnej účasti na stužkovej slávnosti 4. E triedy na 23.10.2015 a 24 hodín verejnoprospešných prác. Súd sa skončil, môžete ísť.
tu pracujeme, rastieme, rapujeme, budujeme svet. A potom žijeme, oslavujeme, tancujeme, pijeme ten nekt. Je tu pôda, piatok, sobota, stále pijeme ten šampus. A táto chvíľa patrí nám, až do rána táto noc patrí nám. Ešte stále ma to baví, tisíci koncert a už sa to balí. Kalani a babi a ich stavy, pozri ako ďaleko sme zašli a kým sme sa stali. Idú za nami davy, wow. Ironia, keďže nikdy neboli sme z tých, ktorí chceli ísť tade, kade davy. Pojašené hlavy, povedal som si, že budem pravý. Najlepšia vec, akú som kedy pre seba spravil. Toľko sponzorov a komplimentov, že nechápem, že som sa ešte nezbláznil. Asi platí, že ak robíš niečo pekné pre svet, aj ten tvoj život je prekrásny. A to sa nedá bez lásky, dá sa bez tej pretvárky. Svojich nestratím, keď seba nezradím. No a z tých peňazí sa môžem tešiť len kým žijem, takže dnes platím. A búchame te fľaše jak na prvého prvý. A moji chalani sú so mnou a ženy sú nádherné. A to šampanské prší zámerne. A posledné, čo ma zaujíma, čo sa o mne vraví. Mali sme škodovku moje celé detstvo. Aj ten benzín, len auto, aj keď S500. Ale kto by to bol povedal, že za mnou raz bude stať celé mesto. Profesorka, chceme sa vám poďakovať a ďakujeme, že ste si nás prevzali a chceme vám takto malú pozornosť ešte pozvaním z tej školy. Ďakujem. Ďakujem veľmi krásne a dúfam, že vám teda to intro vyjde tak, ako si predstavujete a že aj tá stužka vám vyjde tak, ako si predstavujete. Yeah, and now, Charlie Puth. Let's Marvin Gaye and get it on. You got the healing that I want. Just like they say in the song. Till the dawn, let's Marvin Gaye and get it on. We got this king says to ourselves. Don't have to share with no one else. Don't keep your secrets to yourself. It's Kama Sutra show and tell. Give it up to